Tak čaute, ja vás vítam pri ďalšom videu a ideme hrať zase Minecraft. No, ideme na to. Ty kokos. Trošku som bol zrozený z toho, ale sa tiež moc nenačítajú texty. Počkajte, zapnem si auto jump. Kde to je? Atomické skákanie. Nie, nejde mi to. Nie si musím vypnúť. Čo je toto? Veď ja keď som hral starý Minecraft, som to mal po anglicky. Áno, toto. Auto jump. To čo je? Tam vonku. Oh my god. Mesíčko? Mesíčko? Chceš mesíčko? Aha, ty nejdeš na mesíčku. Tak prepáč, zober si ho, ale pre istotu. No nič, ideme si vyťažiť niečo. Začne pršíkať. To je zlá správa pre mňa, keď sú tu zombíci, lebo jasné, keď oni. Jo. Mne sa stáva, že keď dávam na YouTube videa, tak ich dám po 2-krát. Ale teraz, keď si zaplatím tie že môžem natáčať viac ako 15 minút, tak potom už si môžem vymazať niektoré videá. Paličky. Ideme tuto. Ja som sa tak z ničoho nič zamyslel, ty kokos. Bol taký zamyslený. Oh, my word. My word. Toľko kolu tu nájdem. Ty kokos. Dosť veľa. Keďže toľko to nájdem diamantov, tak som úplne happy. To
To je všetko ešte tuto. Čo to je za tou stenou? Ups, trošku dlhé znamenie. OK. Meč mám, takže... Čakajte. Ja si musím zobrať náhradný krompač totiž. Počkajte, mám ho? Nemám. Oh my god. Si potom vyťažím. Neviem, prečo som si dal ubytko v tomto. Toto nemám. Aj musím si vykraftiť. No. Čo som to chcel? Jaj. Krompač náhradný. Aj dva si urobím. Tam budem kopať do nekonečna. Ešte vykopem tento. Nikto tu není, ty kokos. Všetko je moje. Toto by mala byť ďalšia jaskyňa. Kokos. Dobre som hovoril, že by som si zaobstaral taký krompač. A v tomto videu moc nekomentujem, nechce sa mi. Jo, ale ako... Chcem dostať do nejakej poradnej jaskyne. Chcem sa nažrať. S prepáčením. Ešte si vykopem po ceste toto. Kde to je? A tuto ešte len. Tuto. To je ono? Áno. Počujete tie zvuky? Neviem, či to nie sú... Či to sú... Ja vlastne vonku nemôžu byť, lebo vonku mám zapnutý deň. Ty kokos. A tak tuto niekde v blízkosti musí byť nejaká jaskyňa určite. Určite tu nejaká je. Ty kokos, ale ja sa fakt musím už dať, lebo polovicu jedla. Je všetko vytiežené. OK. Späť. Nie, to netreba. Treba. Prečo to takto? Berej. Tak, aby to bolo krajšie.
čo som urobil, kašlem na to. Idem sa pozrieť do nejakej jaskyne. Ešte nejaká je. Vlastne. A vlastne ja som chcel ešte jesť, takže... Kokos. Čo? Ja som si tu dal 2 torčky. To je také strašne nudné video. Ideme. Čo ja vždycky zabudám na to žrádlo a neviem čo chcem vlastne. Dobre povedané. Mesko a idem si zaobstarať ďalšie žrádlo. Už nemám. Hneď tu je nejaká táto. Fuj, ty na mňa pľuješ. Ty hovado. A prečo som sa divil, že tu... Creeperík. Čau. Creeperík, čau. God. Nadište. Mám málo HP. Jasné. Čo mi tu tak... Čo mi tu robí tie odporné zvuky? A za touto stenou som zabudol, že je toto. To je... môj houses. Tu je ďalšia nejaká jaskyňa. A to je taká o ničom. Koulis. Ten si hneď idem vyťažiť. Dúfam, že ho tu není veľa, lebo ja už nepotrebujem veľa. OK, to je všetko. Hoppa! Nedoskočil som. Ale ja aj keď komentujem hlasnejšie, mňa v tom videu není počuť niekedy. Ovce. OK. Krava, ale tu nechcem zabíjať, lebo je krava. Zabíjam iba veľké kravy. OK diváci, toto by bolo dneska všetko. Dúfam, že sa videjko vám páčilo, lebo neviem, či ja dobre viem natáčať. Tak ukážite, či sa vám páčilo, tak hoďte like a keď nie, tak možno dislike. Tak uvidíme sa na budúce. Čaute.